Uromi kozu, ty piča. Počkaj, mám blbú otázku. Takú kozu, čo chceš vytrkať? Uromi kozu, ty piča. Takú, čo chceš vytrkať a vole preskočiť. Ne, chceš byť koň? Chceš byť koň? Ja nelepšujem rúbať, to som Ale buď pevný, buď pevný. Tú kozu si Konzistentný. Počkaj, idem na površie. mala pohodali, tak Už som som videl, jak som polával krk. Keby si bol koň, tak neviem. Čávez, čo ty robíš? Ty si umelá. Ty mi tu rozprávaš o pingu. Pink som aj Čo? Videl som tvoje fotky. Ako pingu. Čo mi robí? Počúvaj, Hali na teba pozerá, rozmýšľal, či aj si Ako to treba polešiť. Jo. Chalan to vie, no. Keď si robila pingu. Však to je to dobré. A myslíš, že brzda sa našla, už sa to ukázalo. Áno, Lukáš. Ide ti to? Aj som si... Majú nejaké zvláštne farbovanie. Dobre ti to ide. Áno. Dobre. Ešte! Lukáš! A zaseklo sa. L a U. No to či. Za tú piču najdeli vývraz, nemusel byť dobré. Michal sa môže ako Mohol si robiť čo? Áno.